Z oficiálneho obchodu Manchester United som si objednal oblečenie, tak si to poďme spoločne odvaliť. Poďme na to. Mám tu prvú vec, to je takéto pekné červené tričko, aj s logom vzadu. Rozmýšľal som, že si kúpim dres, ale uvedomil som si, že v ňom si moc nezahrám a takéto tričko viac vynosím, takže skúsime to, vyzerá super. A druhú vec, čo tu mám, sú tepláky. Pre mňa, keďže mám dosť krátke nohy, je dosť náročné kúpiť tepláky, tak som zvedavý, či mi tieto budú sedieť. Poďme si to vyskúšať. Raz, dva, tri. Tak, takto to vyzerá, ja som spokojný. Čo poviete? Tu logo, krásne, je to pohodlné, všetko mi to sedí, aj dĺžka, úplne som nadšený. Bál som sa toho, že mi tepláky nebudú, ale sú úplne super. V takejto súprave môžem ísť robiť trénera, lebo všetko sedí krásne v klubových farbách. Ja som nadšený, tak som pripravený na novú sezónu. Napíšte, či sa vám to páči.